počte, čo nás veľmi prekvapuje a teší. Dúfam, že aj vás. A tak aby sme začali tak z hurta, tak vás pozývame, aby sme vytvorili takú spoločnú atmosféru.
kde sa budete aj vy, aj my cítiť dobre, to, čo sme si pre vás pripravili, aby vás potešilo. A na to sa potrebujeme ale troška spoznať, tak vás poprosím, aby ste si každý našli dvojicu. Najlepšie, koho nepoznáte. Môžete sa zoznámiť pekne, keď sa poznáte. Takže hľadáme dvojice? No, hľadajte dvojice. Každý musí, každý. Naozaj. Neprišli ste vás Máme všetci? Ak by niekto zvyšoval, tak máme zvukára. Dobre, všetci? Tak, a teraz sa dohodnete, že kto bude hovoriť, kto bude rozprávať prvý na toho druhého a môžete opakovať po mne. Ahoj. No, hovorte mu. Na neho sa pozerajte, nie na mňa. No, takže ahoj. Dnes večer vyzeráš naozaj veľmi dobre. A ten druhý musí odpovedať. Ďakujem. A díky. Dnes večer vyzeráš naozaj. Poďme všetci. Veľmi dobre. Tak, a ešte pokračujeme. Kto si ten prvý hovorí? Ďakujem, že si tu dnes večer prišiel. A ten druhý? Ďakujem, že si prišiel so mnou. Tak si zatleskame. Úvodne sme sa vám predstavili dvoma piesňami, ktoré pravdepodobne poznáte z kostola. A týmto vám chceme povedať, že pre Pána Ježiša sa nemusí spievať len v kostole. Dá sa to robiť aj inak a inde. Preto nie len gospelový bude náš repertoár dnes, dúfam, že vás teda pobaví. Aj táto piesň, kde bude solovať Richard Ryško Vojtas. A bude to pieseň... Bude to pieseň Púlnoční od Václava Neckaža. Rišo alias Václav. Jedu domů po trati, jedu přes kopce, za okny padá sníh, budou Vánoce. Chmury, travle, starosti, nechal jsem ve městě. Slyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Halleluja, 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 halleluja. Ježíš na kříži strápil
beránku náš na nebesí. Neopúšťaj nás a začnem s teba báť. Aleluja, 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 aleluja. Vidíme, že počasie nám praje a ide praje ako tomu. Tomu sa páči, sa nikomu nie, si skoro nejdem hovoriť. Ale predsa máme pesničku, ktorá sa volá Minus 20. Zaspieva mi Janka. Ale je tam taký krásny refrén, ktorý je veľmi ľahký a má jedno slovo. Takže poprosím gitaristu, aby to s vami prespieval. A všetci, aby ste sa zapojili. Tak vyskúšame si refrén. Refrén je ľahký, spieva sa iba na, na, na. Jedno slovo práve. A niečo také, že na, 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 Poďte s nami. Vlastne, čo je?
ešte sa dobre zladili. Vianočný Karol.
ste mali vy Vianoce, respektíve ešte máte Vianoce, pretože Vianoce trvajú až do 3 kráľov. Neviem, aké vy, ale my teraz budeme spievať o tých najkrajších Vianociach a túto pieseň naspievala kapela I'm T Smile. A solistkami budú už stará známa žalmistka Zuzka Ondrejková a moja nižšia, staršia, ale o to krajšia sestra Marta. Naozaj radi, že ste prišli v takom počte. Konečne sa budú dať čo robiť, že? Aspoň nesedíme pri telke. No ale keď sa dozviete, že ako dlho sme to skúšali, tak si odídete. Dokopy asi 20 hodín, čo je tak. Neviem, či, ale tak... Ale za to musíme poďakovať najmä našim rodičom, že majú s nami toľko trpezlivosti. Totiž my sme sa dozvedeli, že budeme vystupovať už pred týždňom. To bola taká príhoda. Teda príhoda sa stala skôr, vo vlaku. Povieš nám? My sme s Marcelom spolu dávnejšie hrávali, ešte cez gymnáziálne časy. Potom prišla výška, tretí ročník, kde každý štátnico, ale sme sa dlho nevideli, takéto zostalo. Ako hráme, sme hrávali, potom sme sa dlho nevideli a potom som si Jara šiel do Bratislavy na skúšku. A taký, aký je vlak dlhý s vozňami aj s kúpečkami, tak presne to kúpečko, v ktorom som sedel, do ňoho vošiel Marcel, taká náhoda. Som tak rozmýšľal nad tým, že koľko ľudí tak možno obídem v tom vlaku, keď taká náhoda, že niekedy tam sedíte sám celou cestou a nič, a tak toho stretnete človeka, ktorého dávno nevidíte a tam sa zmotala taká predstava o tom, že poďme si zahrať. Tak sme tu.
tak ja mám zvykne nacvičiť aj minulú sobotu a hudbu a spev predvčerom a včera. A dnes to super, že? Takže môžete vidieť, že naozaj pracujeme. Aj tie sviatky sme pracovali. Zomšie do omšie. A možno sa pýtate, prečo je zbor taký menší oproti tomu, čo nás bolo v kostole? Môžete to počuť aj možno už na mne, môžem súťažiť s Marcelom alebo s ktorýmkoľvek chalanom, kto má hrubší hlas. Pretože človek mení, Pán Boh mení. Sme si chceli všetci spievať, ale niekomu to nedovolila choroba, niekomu to nedovolili povinnosti a podobne. Preto sme tu len v takejto možno menšej zostave, ale myslím si, že nám to neoberá ani na kvalite, ani na kvantite. Čo sa ukáže, a dúfam, že aj potvrdí, v ďalšej piesni, ktorú poznáte, možno poznáte z kostola, a volá sa Na oblohe žiari hviezda a bude to na trošku taký rockovejší spôsob. veľmi peknú od skupiny Metelica. Bude spievať. Juro mi ukázal predstaviť, že Sagon Tofi, ale je tu Tomáš. Takže Čimo sa mal pesnička.
chvíľu nesúhlasiť. Neviem, čo dnes bude, môže sa aj blázon zblázniť. Ďakujem, že neviem, ďakujem aj za otázny. Niečo, ešte stále neviem prečo. Vždy, keď sa to pýtam, fúka cestou čerstvý vietor. Ďakujeme. A teraz po piesni o priateľstve a kamarátstve nasleduje pieseň, ktorú určite poznáme. Volá sa Vstávajte pastieri. Ale nie sú to klasický Vstávajte pastieri, ktorú nám pán Katoro hrá v kostole, ale je to pieseň, ktorá sa pôvodne volá Prišla radosť. Ale myslím, že to zvolilo slovo. Poďme na to. Vstávajte, pastieri, a bežte do Betléma. Tam sa narodil náš kráľ, ktorý nám dal chleba. Tam sa narodil náš kráľ, ktorý nám dal chleba.
keďže sme sa takto rozbehli, budeme takto rozbehnuto pokračovať, pretože nasleduje pieseň I Walk by Faith. Vedel by to niekto preložiť? Opýtaj sa Mláky. Dobre, tak v preklade je to Chcem ísť a máme sa na čo tešiť. Naši hostia Juraj, Michala, Tomáš. Na bicie Tomáš. A husle hrá môj brat Adam. A za mnou stojí Zuzka. Potrebujete mne? Sa dnes posadil Marcel. Za nami tu ešte predstavím spolná gitara, ale veľmi dôležitá. Lukáš. A ja Joey. A spieva iba Ríško, Linka, Janka, Marta, Lucia, Matúš, Saška, Zuzka, Kristinka, Sonia, Katka, Tomka, Mira, Jakub, Lucia a Dáša. Ďakujem, že ste prišli. Ak dostanete možnosť, uvidíte také zlaté časy.
Ďakujeme veľmi pekne. Aby sme neodišli, síce je to fajn odísť takto spev naladený, ale chceme vám zaspievať pieseň, ktorá sa volá Anieli, aby sme si všetci uvedomili, že nie len v nebi sú anieli, ale máme plno anielov okolo nás. My všetci sme tu teraz plná sála anielov, tak o tom vám chceme zaspievať ja a Juraj. A zbor. Jeden čistý papier bielý a krásne. Jedno rebro mi už chýba, píšem zo pár viet. Tak ti píšem, robím značky, chodník po modrej. Keby som sa tebe zgúľal, modrá je v nás. Krajinou túlajú sa anieli, keď cítiš, že hreje, aj slepý láske uverí. Krajinou túlajú sa anieli, keď cítiš, že hreje, aj slepý láske uverí. Čistý papier, viem ho na spamäť. Jedno rebro ti už chýba, píšeš zo pár viet. Z našich krokov možno príbeh, ktorý putuje. Ak sa môžeme spolu túlať, modrá je v nás. A my v nej krajinou sa anieli, keď cítiš, že hreje, aj slepý láske uverí. Krajinou túlajú sa anieli, keď cítiš, že hreje, aj slepý láske uverí. Teraz nech sa nebo porozlieva. A teraz poďme spolu o tom spievať. A teraz nech sa nebo porozlieva. A teraz poďme spolu o tom spievať. Aj teraz túlajú sa anieli,
Spomínalo sa tu niečo ako ešte, nebolo to bešte? Tak, tú poslednú na záver som si 100% istá, že každý tú melódiu pozná. Ideme, cestičku nevieme, do mesta Betléma, dary ta nesieme, žinčice, brinzičky, aj kusok tvaru, preto je zuliatko, nesieme v batohu. Vítajte do kruhu, zahrajte veselé. Pekne je to zmelý, pokiaľ tam pôjdeme. Svatý Jozefu, nesieme pálenky, a Pane Márii, teple pod kolienky, veď Spasiteľ sveta, čujte ho nevníci, zrodil sa v maštali a nie v porodnici. Vítajte do kruhu, zahrajte veselé. Pekne je to zmelý, pokiaľ tam pôjdeme. Darček si dajú, keksíkov aj chleba, i balík pampersiek, Ježiškovi treba. A k tomu všetkému kusisko slaniny, že by vládal splniť, čo sme vymodlili. Vítajte do kruhu, zahrajte veselé. Pekne je to zmelý, pokiaľ tam pôjdeme. Do kroku pridali, veselo ta išli, to sa vám to zdalo, že tam prví prišli, tak toto vychodí z tejto piesne novej. Prví sa klaňali, vlasy stier mutného. Vítajte do